Ahojte ľudia, som momentálne späť pod názvom Kreator Majky a dneska si povieme to, že prečo zvyčajne ľudia, keď si chcú kúpiť merch, tak riešia od druhých ľudí, že ale to je drahé. Není to drahé, reálne za 20 € tašku dať za tašku na úbor školskú 20 € není drahé, je to ešte lacné. Lebo takto to je reálne priebežne Adidas taška, Puma taška a ešte neviem aká taška, 15-20 € a má stojí 20 €, akože reálne neviem čo hovoríte. A pánske tričko 28 €, to ešte sa oplatí. Mikina, to už akože dobré, akože no, ale chápete no, počkajte chvíľku. Reálne za mikinu 30 € sa oplatí dať, lebo Munov merch stojí 43 € a môj stojí 30 €, takže to je 13 € rozdiel a ja som ušetril tie 13 € reálne, takže tak, nejako. Takže, kto by si chcel kúpiť môj merch, môžete si ho kúpiť cez môj TikTok, ktorý nájdete na TikToku pod názvom misho.brinzák, meké i. A máte to proste reálne, akože ja nechápem čo hovoriť, čo chcete vy proste. Ja vám ten merch môžem ukázať, že jak vlastne vyzerá. Je dobre urobený a máte 3 farby, zelenú, sivú a čiernu. Ja vám ho idem ukázať reálne teraz. Neviem, jak prehodím. Takže tak, ja vám ho ukážem trošku inakšie. Takto vyzerá mikina. Mikina s kapucňou. Pánske tričko, dámske tričko, batoh, taška. No takže ja nechápem, že čo vy chcete vlastne už. Či chcete také tričko za 5 €, akože dá sa vytvoriť aj vlastná potlač, ale samotné tričko, biele, stojí 20 €. Teraz potlač, logo, nejaký vtipný názov na to a už máte hneď 30 € akože reálne a toto máte ešte nejakú stránku, že čo vám, takže dobre, že sa pomojkáme a hotovo, takže tak, čus.